Na tomto si šéf Volkswagenu extrémne uletel. Toto sú ďalšie zaujímavosti o zaujímavých autách. Ak sleduješ moje videá, tak vieš, že keď je reč o šéfovi, ktorý si na niečom uletel, tak to nemôže byť nik iný ako slávny Ferdinand Piech. No a dnes bude reč o jeho obľúbenom decku, o jeho výstavnej skrini a o jeho píku pôsobenia a šialenstva zároveň. Šéf koncernu si totižto povedal, že Volkswagenu chýba niečo extra, niečo, čím budú konkurovať sedmičke, S-klase alebo dlháňovi koncernového kolégia Audi A8. Limuzínu. Volkswagen potrebuje limuzínu. Šéfe, keď ste kúpili Bugatti, tak ste jasne povedali, že stačilo drahých pičovín. Dáme do nej 10 valec. Ten 10 valec, ktorý dávame aj do Galarda, že? Aby sme to nemuseli znovu vyvíjať, že? Dízlový 10 valec! Projekt bol prvýkrát predstavený vo verzii luxusného kupé už v roku 1999 vo Frankfurte a niesol názov Concept D. Až neskôršie štúdie Volkswagenu poukázali na fakt, že tento projekt by sa u koncového zákazníka mohol stretnúť s väčším pochopením ako konzervatívnejší luxusný sedán. Čo ale autosalón ohromilo, bola motorizácia. Pod kapotou totižto fidlikal 5-litrový dízlový 10 valec, ktorý, ako vieme, sa dostal aj do produkčného Phaetonu. Ten vo svojej produkčnej podobe niesol mnoho motorizácií. Preslávila ho a kráľovala mu ale len jediná. Na, tu máš. Čo to je? Zoznam vecí, ktoré musí Phaeton vedieť. Vy chcete, aby to jazdilo celý deň 300? Ja, naturlich, pri vonkajšej teplote vzduchu 50 stupňov a vnútri klímovať na 22? Jop. Komu chcete také auto predávať? Čo ja viem? Podnikavým lovcom z Afriky, ktorí jazdia dlhé trasy. Napchaj tam ten 12 valec a nepískaj. Kokotko. A tak dostal Phaeton do vienka 6-litrový 12 valec konštrukcie 2TV. Mimo iného Piech požadoval od Phaetonu schopnosť jazdiť 300 km za hodinu pri vonkajšej teplote vzduchu 50 stupňov Celzia so schopnosťou v interiéri udržať stabilných 22 stupňov Celzia, a to všetko bez nepríjemného hluku. No a keď si myslíš, že šialenosti už bolo akurát, tak... Šéfe, a kde to auto chceme vyrábať? Postavíme tomu auto novú fabriku. Prosím? Jak postavíme fabriku? Kámo, fabrika sa nestáva jak stan. Normálne budeme tam robiť len Phaeton. Aha. A tá fabrika bude celá zo skla, aby tam bolo všetko vidieť. A dáme ju do historickej časti Drážďan, ale len tak na okrajček. Šéfe, bojíme sa o vás. Práve Phaeton bol dôvodom vzniku legendárnej sklenenej fabriky, o ktorej si by the way dáme samostatné video. Názov Phaeton bol inšpirovaný gréckou mytológiou, kde Phaeton je synom boha slnka Hélia, ktorý sa opovážil riadiť otcov slnečný povoz. Šípim ale, že sa grécky fotrík kokocky čudoval, prečo mu to zrazu žerie 20 a má tam 12 valec. Predajné hodnoty boli ale hlboko pod tými, s ktorými sa rátalo, no napriek tomu Volkswagen držal svoju výkladnú skriňu technológie pri živote dlhých 14 rokov. A tak Phaeton skončil tak, ako sa na poriadnu legendu patrí, a teda bez nástupcu. Ja dúfam, že si sa niečo nové dozvedel a ako vždy ďakujem, sleduj ma a čau.